Milí eseťáci, som Tomáš Kušík z ochranárskeho združenia BROZ. Už 3 desaťročia sa venujeme aktívnej ochrane prírody a obzvlášť nášmu obľúbenému územiu Dunajským Luhom. Sme radi, že aj na tohtoročný Giving Tuesday vám vieme predstaviť náš projekt. Po sisloch, korytnačkách a mokraďach vám chceme ponúknuť projekt Zachráňme Dunajskú divočinu. Aktuálne sa snažíme odkúpiť jedno veľmi cenné územie v Dunajských Luhoch v oblasti Čičova. Ide o výnimočné územie s lužnými lesmi, mokraďami, hniezdisko vzácneho orliaka morského. Odkúpenie toho územia je len prvý krok na jeho komplexnú a dlhodobú obnovu, to znamená ochranu starých lesov, nahradenie plantáží pôvodnými druhmi a taktiež možnosť realizácie ďalších opatrení na ochranu prírody a biodiverzity. Tieto opatrenia sú dôležité najmä dnes v čase klimatickej krízy a v čase celkovej krízy biodiverzity. Taktiež nám to umožní aspoň takto symbolicky si kompenzovať uhlíkovú stopu každého z nás. Vaša podpora sa počíta, každé euro nám pomáha. Ďakujeme za vašu podporu.